No dobre, vedeli sme, že Košice disponujú obrovskou útočnou silou a nemôžeme hrať oporene OK. Škoda tých dvoch taktických chýb v našej tredine, keď sme dostali dva góly a Košice nám poskočili. Veľmi ťažko sme sa presadzovali, útočnou pásme Košic, veľmi dobre vykrývali 500-500 hodná. Škoda, že ten gól, čo sme dali, neprišiel z Koreja. V tej druhej časti zápasu sme požili, lepšie končovali, viac sme sa dostávali do tých skrleckých príležitostí a nakoniec sme mohli aj vyrovnať. Sme si vytvorili dosť golových príležitostí, ale našou najväčšou prekážkou bol Janta Láco. V závere hostom sa podarilo znížiť a my sme to dotiahli do výsledného konca. Ďakujem pekne.